Už po štvrtýkrát sa žiaci strednej priemyselnej školy zúčastňujú projektu Euroškola. Organizujú množstvo akcií a jednou z nich je aj beseda s europoslancom. Ako vyzerá bežný deň europoslanca v Europarlamente? My rokujeme v Bruseli 3 týždne v mesiaci a 4. týždeň v Štrasburgu. A tie rokovania, napríklad keď je plenárne zasadnutie, začínajú ráno už o 8 hodine rôzne skupiny pracovné a končíme skoro každý deň medzi 23. a 24. hodinou večer. To znamená, že keď človek ide potom spať niekedy o 1 ráno, tak celkom dobre sa mi spí, ale ráno zase už vstávať a zase do práce. Keď si prídete do Európskeho parlamentu a sa pozriete do toho pléna, že tam rokuje sa tam nejaký bod, napríklad ebola, alebo ukrajinsko-ruský konflikt, alebo nejaký priemysel, alebo digitálna technológie, tak vždy tam vidíte, že tých poslancov tam nesedí nejako veľa, možno nejakých 20-30 z tých 751, ale to je preto, že prebiehajú paralelne aj iné rokovania. Je tam obrovské množstvo rokovaní, možno 20-30 rokovaní prebieha naraz. Čiže keď nejakí skeptici povedia, oni tam ani nesedia, oni si svoju prácu nerobia, tak je to úplne inak. Oni rokujeme úplne v iných veciach. Ja keď nie som lekár, nebudem rokovať o vtáčej chrípke v pléne, tam budú lekári a ja rokujem zase o iných veciach vo svojich výboroch, o rozpočte Európskej únie, o priemysle, o energetike, o výskume a vývoji a o ďalších veciach. Čiže tých rokovaní je veľké množstvo a oni prebiehajú naozaj od rána do večera v celom Európskom parlamente a každý tam má ten svoj výbor, to svoje rokovanie, tú svoju pracovnú skupinu, tú svoju politickú frakciu a ďalšie rokovania. Ako ste sa cítili medzi nami? Možno keby som to povedal jedným slovom, tak skvelé, ale samozrejme, chcel by som povedať, že bola tu plná miestnosť šikovných mladých ľudí a ja som mal pocit, že sme na jednej vlnovej dĺžke a že to, čo ja hovorím, tak vnímate veľmi pozorne, boli ste všetci veľmi dobrí poslucháči, kladli ste mi veľmi kvalifikované otázky, bolo mi naozaj s vami veľmi dobré a ja som rád, že som vám mohol aspoň nejaké skúsenosti priniesť z Európskeho parlamentu, aby som vám vlastne ukázal, o čom všetkom rokujeme, čo sú tie hlavné body, ktoré musíme riešiť, aby sme posunuli aj Slovensko, aj Európsku úniu dopredu, aby sme sa lepšie mali, aby sme mali viacej pracovných miest, aby sme vytvorili väčšiu kvalitu života aj na Slovensku. A chcem sa poďakovať za to, že som sa mohol k vám prísť. Ďakujem za pozvanie. Cítil som sa tu naozaj veľmi príjemne a veľmi rád medzi vás aj v budúcnosti prídem. Ako vidíte našu šancu vyhrať súťaž Euroškola? No keď vidím, čo tu všetko robíte, že tu máte televíziu, že ste tu máte fotografov, že vaša škola skutočne je pre mňa príkladom, že nemáte problémy ani s počtom žiakov, na rozdiel od iných škôl, to znamená, že ste kvalitná škola a keď toto všetko premietnete a možno aj tieto veci ukážete, že áno, my tu máme aj televíziu, my tu máme aj takúto možnosť informovať ostatných žiakov a pedagógov o tom, čo tu robíme, tak toto, keď pošlete ďalej v takomto komplexe, tak podľa mňa určite zvíťazíte a sa tam dostanete.